Pozdravujem včelári, takže 23 včelstiev, medničky zrušené. Samozrejme nie zo všetkých 23, ale 9 a dole vo včeline boli 3. A prelečené varomedom, ešte raz, varomed. Tu nám máme 17 včelstiev a dole vo včeline máme ešte 6, takže 23. Podľa pohľadu, ktorý som teraz pri krmení, pri liečení pozrel z hora, matky som nekontroloval, ale síly sú, či včely sú v úplnej sile. Sú fajnové, musím povedať. Takže spájať sa v jeseni asi nebude. Jedine, že by nám ešte do zimy vypadla niekde matka, tak potom by sme spojili, ak by sa náhodou vraj liečilo a matka by to nedala. Takto to vyzerá v ečkových nadstavkoch, keď mám 2 plodové nadstavky a mám tu rojik, ktorý bol slabší. Vymenili sme mu matku tu je pôvodne od pána Vasila z Martina, matka. A 2, 4, 6, 7 a 7 rámikov ečkových majú tieto včelky, tak to budú zimovať. 7 a 7, komorovačka. Tu máme ďalšie roje. Tu bol slabší rojík, takže tu 2, 4, 6 komorovačka. Takisto sú na 2 ečkových, takže 6 a 6. Tu je 5 a 5 dokonca. Ale takto ich budeme zimovať. Rámičky sú plné, teraz sú včelky stiahnuté, pretože som ich zadýmil a pokvapkal som ich tým varomedom, takže sa stiahli. Tieto roje, ktoré sú, toto sú roje všetko, ktoré sú tohto ročné, tak tu je napríklad plný nadstavok, bečkový včiel. Ale vravím, akože úplne v pohode, paráda. No a tuto mám bečkový nadstavok, toto je posledný rojík. Tu sme chytili roj a v tom, teda roj, asi 2 dokopy, lebo v tom roji boli 2 matky. Jednu sme našli na site. A druhej sa zdalo, že nič nebude, pretože behala, tu bol iba jeden rámik proste tých včiel, to zahrsť. A behala po celom nadstavku, zdalo sa, že nebude nič. Kým začala plodovať, hoci bola oplodnená, tak trvalo asi týždeň. Posilnili sme ju plodom a dneska je to plný bečkový nadstavok proste včiel. Nádhera. Tento rok je fakt sila. Ešte vravím, teraz som ich preliečil tým varomedom, idem ich ešte zakrmiť, lebo zajtra odchádzam a nemalo by sa to takto robiť, liečiť a krmiť, ale keď zoberú, nezoberú. Musím povedať, že zásob už takmer majú dosť. Ešte niečo dáme, ale pomaly budeme končiť už s krmením. Po prípade neskoro v jeseni ešte môžeme dať cukromedové cesta. Ale roztok už asi dávať nebudeme v septembri, pretože minulého roku už nebrali v septembri. Ochladilo sa a roztok už nechceli, takže ak by sa aj míňali zásoby, tak budeme ich krmiť cestami, ale nerobieval som to takto ešte. Hoci máme cesta pripravené tento rok, ale na jesen som nekrmil nikdy cestami. Takže pravdepodobne sa už ani krmiť nebude. Ostane tak, ako je. Vrajme ešte dokrmi sa cukrom a zostane to takto proste. Ak by matka vypadla, spojíme. Ak nie, pôjdu všetkých 23 včelstiev pôjde takto do zimy. Takže čaute zatiaľ.